Milí moji pacienti, viete si správne čistiť uši? Respektívne, je bezpečné používať vatové tyčinky? Naše ucho má samočistiacu schopnosť. Čiže za normálnych okolností by sme si ušný maz vôbec nemuseli vatovými tyčinkami vytierať alebo odstraňovať. Mali by sme sa starať hlavne o ušnicu, to znamená umyť vodou, osušiť uterákom. Ak teda potrebujete alebo ste zvyknutí na vatové tyčinky, tak použiť vatovú tyčinku tak, že priložíte na stenu zvukovodu, ale takým krúživým pohybom zotriete z kraja toho zvukovodu ten ušný maz. V žiadnom prípade nezatláčate vatovú tyčinku hlbšie do ucha, aby sa ušný maz nezatlačil smerom k bubienku. Ak už máte ucho ucpaté, tak použite ušné kvapky z lekárne, poprípade pár kvapiek olivového oleja, alebo sú aj také už robené ušné kvapky oliva sprej. A ak nepomáha, tak u lekára, konkrétne u nás na ambulancii, sa dá urobiť výplach ucha. V žiadnom prípade nedávajte ostré predmety alebo sponky, niečo takého do ucha, pretože vám to môže ucho zvukovod poškodiť. Takže ak cítite bolesť ucha, ak máte ucho ucpaté alebo nepočujete, prídite. My na ambulancii máme otoskop, otoskopom vyšetríme, zistíme zápal alebo ušný maz, poprípadne pošleme na ušno-nosno-krčné vyšetrenie. Prajem krásny deň.